Vážení youtubeácky diváci, dneska vám prinášame niečo úplne iné. Možno ste si pri poslednom videu Mortal Kombat vs DC Universe, also known as najtrápnejšia hra roka, niečo pomysleli. Teraz vám prinášame niečo iné. Dneska sa ideme bojovať o niečo. Petar, o čo ideme bojovať? O chlast. Dneska bojujeme o chlast. Eventuálne, kto z nás zaplatí. Možno by ste si mohli povedať, že ten, čo prehrá, zaplatí, ale tentokrát to je naopak. Zaplatí ten, kto vyhrá. No vážne, čo? Hrajeme Soul Calibur, iba napoviem. Ja som ten vpravo. Lanius. Do piče. Yeah! To je kokot. Čauko! Počkaj, spadnem aj ja. No, skoro. Ej! Padaj! Do piči! Aj rozhodnuté, vážení diváci. Niečo keď je na mňa. Daj nové video. Nie, pred chvíľou už bolo jedno kolo, kde si povedali, že neplatí. Toto platí. Daj nové video. Keď si tak veríš, tak daj nové video.